A druhý. Могу я один вопрос? Да. Можешь по-словensky. Mňa by zaujímalo, či vzhľadom na to, že neexistuje platforma z pochopiteľných dôvodov ani v slovenskom parlamente, ani v slovenskej vláde, aby sa oficiálne mohla nejakým spôsobom deklarovať nejaká zvýšená vzájomnosť voči, povedzme, Rusku a slovanským krajinám, pretože to je z pochopiteľných dôvodov tak zahrávané out, pretože tá oficiálna línia je trošku iná. Mňa by zaujímalo z toho celého rozhovoru, v podstate aj z toho dôvodu to akoby vyplýva, prečo sme tu, že či si myslíte, že by existoval v Rusku záujem, povedzme, na Slovensku podporovať ľudí, alebo povedzme aj médium, alebo ľudí ako takých, teraz myslím ako aj akési politikum, ktoré by sa snažilo ľudí viacej informovať a zapájať do toho, aké výhodné a vhodné by mohla byť práve tá vzájomnosť, o ktorej hovoríme. Pretože koniec koncov, o čo tu ide v politike a vo všetkom tom snažení, ktoré robíme celý život, aj v rámci médií, aj v rámci politikov, je to, ako získať dôveru toho občana, ako získať dôveru ľudí. A tú dôveru ľudí pochopiteľne dnes získavajú politici prostredníctvom médií. Či už to je to televízia, alebo to je teda tlačené médium. Moja otázka smeruje k tomu, že či si myslíte, uvažujete do budúcnosti prípadne, lebo náš záujem ako média by určite taký bol, že by, povedzme, ale nie len médium, ale aj proste nejakú politickú silu reálnu, ktorá teda nie je zatiaľ ešte reálne v parlamente. Napokon ten záujem o politiku 13% aj v eurovoľbách vidíte, že aj na Slovensku je najnižší z celej Európy a tak ďalej. Takže že ľudia sa obracajú na výraznú radikálnu alternatívu, ktorá by už bola možno mimo tých klasických zabehnutých politických strán. Čiže aby som zjednodušil otázku, či si myslíte, že do budúcna by sa dal vyslať taký signál, že mimo existujúce politické strany by Rusko malo možno záujem tu na Slovensku spolupracovať a viacej rozvíjať tú, povedzme, ideovú myšlienku tesnejšej komunikácie, tesnejšej, vzájomnejšej spolupráce so Slovenskom, so slovenským ľudom, ako to je v súčasnosti, ako to bolo v nedávnej minulosti a že by sa naštartovala nejaká možno iná a nová línia podstatne užšej spolupráce do budúcnosti, pretože predsa len naša krajina je zaujímavé geostrategické teritorium stále a vždycky aj bude. To je otázka. No ja by tak... To nemusí byť zdokumentované ináč. Да, нет. To nemusí byť vôbec, ako to nebudeme dávať, nemusíme dávať. Нет, это я понимаю, да. Aj povedal som v Moskve, že si taký dobrý chlapec, máš veľa kamarátov, taká slovenská mafia. A Moskva rozhodla, že budeš taký lovec. Lovec na dve kategórie ľudia. Prvá kategória takí tvoji známi, ktorí milujú Rusko, aj chcú spolupracovať s Ruskom, aj chcú peniaze, aj majú také tajné informácie. To je prvá. A druhá, to je tiež tvoji známi, ktorí rozmýšľa pracovať aj nie, aj ktorých budem loviť ja. Budeš hovoriť, on býva v Bratislave, má také záujmy, môžeš sa stretnúť s ním napríklad na športovaní a aj a by ti povedať osoby, ktoré by ti boli vhodné na spoluprácu.
teraz máš takú? Myslím, že rozmýšľať, že určite sú. Len to sme sa spolupracovať, až to povedať. Áno, áno. Väčšinou je veľa takých, že produsky, ale zase sú bezvýznamné, bez nizky. To je niekoho vplyvného. Potrebné piť spolu. Aj rozprávať sa. Také rozhovory otvorené. Ja potrebujem takú politickú informáciu, ktorá komunikácia medzi krajinami, внутри НАТО, внутри Európskej únie, Bratislava aj iné krajiny. Tak. Môže? Neviem, kde sa dostaneme. Neviem. To je veľmi zaujímavé, môžem za to zaplatiť. Kedy môžeme sa stretnúť? Tak, teraz koľko potrebuješ peniaz? Koľko môžeš? 500 pre toho kamaráta? To mi daj, a keď nie, tak ti to dám. Áno, aj pre teba 500 pôjde? Tak to by. To palivo, toto vieš. 500 pre teba. A ešte by sme sa mohli dostať na Bielu. Ministerová. Áno. A tam by bolo zaujímavé, keby som sa s ním skamarátil. Сnájdem? On mi bude komunikovať s Ruskom. Nie, so mnou. S tobou? Len či má to nejaký prínos? Mať má... Nie, to je veľmi... To nie je bezpečné. Mať robí všetko. Pretože bol si v turme. Áno. Ale nebude to žiť. Nebude. Nebude nič vedieť, ja budem pro americký. Nie, myslím, nie. Také nádeľové zástupce, áno, to pôjde, ktoré majú dostуp k informácii, nemajú mať nádeľové asistenty, ale zástupce, to je. Lebo bude taká príležitosť sa s ním zoznámiť, vieš? Tak môžem to nejak využiť. Nie, mať Tým, že sa odprezentujem ako americký. Moskva, vyglesí, že to... Nie. Aj vrátim sa do Moskvy. Musíme urobiť nejaké výsledky. Keď tam budeš preto